No čau Filip, takže ja príjmam tvoju výzvu a ďakujem ti za nomináciu. Aj napriek tomu, že som ešte nikdy nezvládol vypiť pivo na X, sa to teraz pokúsim urobiť. A vidíme, ako mi to pôjde. Takže na tvoje zdravie. Maťo, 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 Maťo. Aj, toto ide ťažko. Nebolo to také jednoduché. Ja chcel by som týmto nominovať ďalších hráčov. Môjho brata, Míša, ktorý dosť často fréruje. Svojimi výkonmi. Ďalej by som chcel nominovať dvoch právnikov. Daniela Ždia a Matúša Franka. No a posledný bude Martin Fabio Onderko alias Kinďo. Takže chlapci, teším sa na vaše výkony. Čaute.